Čaute, vítam vás pri ďalšom videu a dneska si ukážeme radiomagnetofón Toshiba. Spredu vidíme kazetu, stereorepráky, tu sú ešte také výškové, také malé úplne hovná. Z vrchu máme prepínače, hlasitosť, low height, left right, stereo mono, rádio a kazeta, má vlny na dlhom rádiu, ladenie. Dozadu je prívodový kábel na slúchatka na 5 kolík. To je univerzálne. Tu máme baterky. Kryt na baterky, išlo ich tam 6. Keď som to kúpil, tak tam boli ešte tie baterky z Československa. To malo logo takého koňa. Niečo ako Continental, podobné logo. Ešte fungovali, dal som si ich do druhého rádia, tak si zapneme. Akože je to veľké, vypadá byť, ale je to úplne nevýkonné. Keď reproduktory si iba tuto potiahol, toto je už len plast. Je to ľahké celkom, môže to mať možno len kilo. Máme AM, tu máme SAVA. Nincs. Lava. Szervezetet talált, ami 50 000. Aj tak to bolo lava, to témava. Som asi ešte neprestriekal ten pretinač. No, nestriekal. Mono stereo a potom ešte stereo white. Tu si ukážeme kazetu. Trochu zaprášené, lebo mám to v šope. Kazeta kolíše, lebo sú tam staré gumičky. Pozrieme, tak pretáča aj krúti. Som urobil len tak, aby to išlo. Tak. To je bolo už dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber. Do budúcna budem točiť ďalšie videá s rádiami. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus.